piatok 10. februára sa výstavné priestory Záhorského múzea zaplnili do posledného miesta. Slavnostnou vernisážou bola otvorená výstava Maliari Slovácka 19. a 20. storočia. Výstavu Záhorské múzeum pripravilo v spolupráci s nadáciou Moravské Slovácko a galériou Joži Úprky. Hosti, medzi ktorými bol i primátor Skalice Ľudovít Barát, privítala riaditeľka múzea Viera Drahošová. V rámci kultúrneho programu vystúpila cymbalová muzika Danaj zo Strážnice s umeleckou vedúcou Magdalenou Múčkovou, pravnučkou Jožu Úprku. V Skalici a hlavne teda aj u nás v Záhorskom múzeu máme veľmi blízky vzťah k Jožovi Úprkovi, pretože vo vedľajšom Dome kultúry, bývalom spolkovom dome, sú jeho nástené malby a vlastne aj prvú našu odbornú exkurziu sme robili po stopách Jožu Úprku a tak poznáme galérie aj vo Veseli, aj novšiu galériu Jožu Úprku v Uherskom Hradišti. No a prišlo tam k určitému kontaktu, ale vlastne až keď som zistila, že robia výstavy aj mimo svojich vlastných priestorov, videla som výstavu v Luhačoviciach, tak som oslovila, pretože je 150. výročie doktora Pavla Blahu, takisto je viacero významných jubileí, ako napríklad 800. výročie prvej písomnej zmienky o Skalici, 200. výročí narodenia Jozefa Miloslava Hurbana, 500. výročí reformácie a ďalší. A proste pripadalo mi také veľmi príhodné, že keby sme mohli tú výstavu získať do Skalice a prezentovať pri týchto príležitostiach. No, doktor Pavel Blaho bol s Jožom Úprkom, ktorý je vlastne takou vedúcou osobnosťou celej tejto kultúrnej garnitúry umeleckej na Slovácku, vo veľmi dobrom priateľskom vzťahu. Oni sa poznali, vlastne Pavel Blaho sa s ním spoznal už 10 rokov, keď ako tvoril Úprka, nebol ešte taký slávny, často mu pomáhal, bol mu družbom na svadbe, víno mu vozil a tak ďalej. Takže vyústením vlastne potom týchto vzťahov bolo to, že keď staval spolkový dom podľa návrhu Dušana Jurkoviča, tak práve malby Jožu Úprku tam boli realizované. No a bola to celá generácia maliarov, ktorú ovplyvnil, ako aj jeho žiak Antoš Frolka, ktorý tie malby v Dome kultúry realizoval a ktorého diela sú tu na takisto vystavené a ďalších vlastne maliarov, ktorí vlastne nasledovali tento vzor. Je to predovšetkým krásne stvárnenie národopisných motívov, ale aj krajinomalba, kde máme také významné mená zastúpené, ako je Alojz Kalvoda, Stanislav Lolek, alebo Roman Havelka a iné. Takže my sme veľmi šťastní, že sa nám podarilo tú výstavu do Skalice získať a už tie prvé ohlasy, myslím, že presviečajú, že to bolo dobré. Ako ste boli spokojná s účasťou na vernisáži? Tak bolo asi tak, že bolo mi ľúto, že tie priestory nie sú väčšie. Vystavené diela a ich tvorcov predstavil zberateľ, zakladateľ nadácie Moravské Slovácko Petr Vašát. Možná vaši diváci ví, že naše nadácie Moravské Slovácko v Uherském Hradišti v krásné, překrásné barokní budově bývalé zůjské koleje vybudovala stálou expozici Jožu Úprky, kde je vystaveno více jak 130 děl, z nich mnohé patří mezi význačné díla české výtvarné scény 19. a 20. století. Tím, že naše nadace vlastní i solidní depozitář, tak to nám umožňuje organizovat několikrát do roka tematické výstavy. Obdobná výstava jako ta dnešní ve Skalici proběhla koncem roku v Luhačovicích. Setkala se s poměrně velkým úspěchem. A tak když nás oslovilo vedení Záhorského muzea s tím, jestli bychom u příležitosti 150. výročí narození doktora Pavla Blahu neudělali výstavu malířů Slovácka ve Skalici, tak jsme samozřejmě s touto myšlenkou souhlasili. Jak vidíte, z hlediska koncepce výstavy jsme rozdělili úprkovce, tedy figuralisty, do jednoho výstavního prostoru, kde je zhruba asi
40 obrazů Joži Úprky, Antoše Frolky, Cyrila Mandela a dceřady další, kteří, jak už jsem řekl, vycházeli z Úprky. A v tom druhém menším sále jsou krajináři, především Alois Kalvoda, Stanislav Lolek, no a celá řada dalších, Roman Havelka, celá řada dalších krajinářů, kteří byli ve spolku výtvarných umělců v Horoníně. Myslím, že jsme vybrali správně, protože právě Skalice byla vždycky v minulosti a i nyní tím místem, kde se scházeli Češi, Moraváci, Slováci. A myslím si, že je správné, že i touto výstavou vlastně se vracíme do doby, kdy to všechno začínalo. Spomínali sme už, že výstava je venovaná 150. výročiu narodenia doktora Pavla Blahu. Vernisáže sa osobne zúčastnila jeho vnučka, čestná občianka mesta Skalica, profesorka Eva Blahová. No treba povedať, že práve títo autory ako Joža Úprka, aj Franta Úprka, Frolka alebo Mandel boli vlastne najbližší priatelia starého otca, ktorí sa podporovali jeden druhého v ich ideách, v ich cieľoch, v ich ambíciách, ktoré mali, a to priateľstvo pretrvalo skutočne až do konca života týchto ľudí. A musím povedať, že stareček zrejme aj z lásky k týmto svojim priateľom obdržal veľa obrazov, ktoré mala aj stará mama Gizela Blahová doma, a neskôr si to podelili medzi nás vnukov. Takže my sme s tvorbou týchto autorov veľmi zblížení a oni nemali vzťah len k výtvarnému umeniu, ale boli to ľudia, ktorí mali vzťah aj k divadlu, k hudbe, k folklóru, k krojom, k výtvarnému umeniu, čo sa týka aj obliekania, pretože ako vidíte, že Úprka vlastne stvárňoval a zachytil nádherné kroje moravské z rôznych oblastí, čo je vlastne dneska veľmi hodnotné, pretože kostýméry v divadlách alebo v rôznych súboroch hľadajú práve tie prvky, ktoré každé centrum kultúry má, či to je Morava, Severná, Stredná, Slovácko alebo Záhorie, a nachádzajú tam veľa inšpirácií aj do dnešných čias. Vy poznáte prácu týchto autorov, ktorí sa dnes prezentujú na tejto výstave. Našli ste tu aj niečo, čo ste doteraz nepoznali, nevideli? No, videla som tam práve jeden obraz z Joža Úprku, ako klačia ženy na cintoríne, ktorý som videla poprvý raz. Hoci som bola na veľkej jeho výstave v Hodonine, kde sme aj zapožičali nejaké jeho diela. Takže to ma tak prekvapilo, lebo to bolo na takom bielom vlastne pozadí. Bolo to také zvláštne pre mňa a zase poučné, pretože on nakoniec zanechal strašne veľa svojich výtvarných diel a človek nemal možnosť sa so všetkými stretnúť, tak som rada, že vlastne aj Skaličania, ktorých skutočne sme videli v hojnom počte na tejto výstave, sa môžu zoznámiť práve s umelcami, ktorí na začiatku toho 20. storočia vyrili významnú rihu, by som povedala, v oblasti výtvarného umenia, v kultúre českej i slovenskej, ktorá pretrváva vlastne dodnes. Účasť na vernisáži výstavy bola mimoriadna. Touto témou sa múzeum do záujmu návštevníkov dokonale trafilo. Kresby, malby a skice poznám Joža Úprku aj celej tej partie, ale keď to človek vidí, tak vždy sa poteší, a v kombinácii s tou úžasnou hudbou, nádherný, nádherný podvečer. Je to na jedničku, je to krása, je to nádhera. Aj to je umenie, čo tí ženy dokážu také krásne výšivky urobiť a kroje, a že to títo naši umelci takto proste zvečnili. Samozrejme, výtvarníci, ktorí tady vystavujú, sú už viac menej klasika takej československej výtvarnej tvorby, a každý si tu musí nájsť niečo, čo ho určite zaujme. Všetkým nám je tu Slovácko blízke. To je spoločná história, spoločné nárečie, tradície, kultúra, folklór, piesne. Myslím si, že je veľmi veľa príbuzenských vzťahov, takže je nám to úplne príbuzné, a je to pripomínanie vlastne si vlastných koreňov tej prepojenosti, ktorá tu
bola oddávna a okrem toho sú to všetko tak krásne námety a obrazy, že potešia dušu každého. Atmosféra vernisáže výstavy bola výnimočná. Výnimočná dokonalou prepojenosťou regiónov, srdečnosťou a spoločným obdivom k folklóru. A výnimočná je aj samotná výstava.